Chceli ste, aby som porovnal detskú výživu Sunár a Babylov? Tak, poďme sa na to pozrieť. Obe sú bez pridaného cukru, zausťovadiel, konzervačných látok a farbív. Zloženie 80% jablkové pyré, 20% jahodové pyré, 76% jablkové pyré, 19% jahodové pyré a 5% čučoriedkové pyré. Táto je od 4. mesiaca a táto od 1 roku. Strašne sa mi páči na tomto výrobku, že má označenie bio. Všetko použité ovocie vo výžive je pestované ekologickými metódami, pri ktorých nemajú svoje miesto žiadne chemické látky či hnojiva. A to si myslím, že je najväčšia výhoda tohto výrobku. Energia na 100 gramov 239 kJ, 224 kJ. Tuky 0,1 gramu, z toho 0 nasýtené mastné kyseliny, 0,5 gramu, z toho 0,2 nasýtené mastné kyseliny. Sacharidy 13 gramov, cukor 12 gramov, 10 gramov a 9,2 cukor. Tu sa mi páči, že je aj vláknina 2,1 gramu, tu vláknina chýba. Bielkoviny 0,2 gramu, 0,4 gramu. Cena €25, 75 centov. Za mňa, keby som si mal vybrať, tak by som si určite vybral toto Babylov z DM-ky. A vašim detičkám ktoré viac chutí? Sunár alebo Babylov?